Keby som ja napríklad chcel vidieť teba teraz v práci, vieš nevidím niečo v tom zvoliť? problém, ako vieme, ja taký párik napríklad Miško za to, že ma dal a Šoky, že to povedal, tak ľudne ich môžeme tu na Spravíme akože... z nich párik? Môžeme, Ja by si neuniesol. Počkaj, a čo sa Chceš od nás byť čaká? nevesta alebo ženiť? No nie, ja si vyberiem, Miško, nech Miško si bude vyberie. nevesta a Šoky bude mladý zad. To bude vpredu. Počkaj, Mišo bude nevesta, ale je počas play-off, to znamená, že sa neholí. Vezmeme to tak, že to sú svadobní hostia a to je akože svadobný rodič. A ja ju ľúbim, či musím. A ja ti to všetko poviem. A my už pijeme, hej? Samozrejme, vy už priebežne musíte. Dobre, Tak to ono sa vlastne, ženie. Konečne. ono vlastne sa to začína určitými vecami, kde A riadne škaredá nevesta. nevestu, mladého zaťa. Prepáčte, mám také naliaté prsia dnes. Takže vážení diváci, milý Vladko, nastal čas, kvôli ktorému sme sa tu zišli, a to sú títo dvaja pekní mladí ľudia, ktorí sa majú radi. A musíme sa zobrať. Ale... A musia sa zobrať. Tak si už nadelili. Ale skôr, než oni predstúpia pred oltár, patrí sa, a teda Šoko by chcel povedať pár slov svojmu vyvolenému. Tak Šoky, prosím ťa, poklakni pred neho. Jemne opatrne. Aby si hovoril k veci. My sme počuli registrované partnerstvo pred ňou, ja som... Jasne, ale není to zákonné, takže to je len ukážka. Takže... Ukážka. Jasne. Nie, Šoko, budeš Šoko. opakovať po mne slova, ktoré sme si Ježiš, pre chvála Bohu. Miška pripravili. Dobre. Vydržný chlap. Milý Miško, Milý Miško, keď už som si zmyslel, že stav slobodný zmeniť, stav slobodný zmeniť, dnešný deň bych ráčil stav manželský stúpiť. dnešný deň bych ráčil v stav manželský vstúpiť. On je môj syn alebo Mišo? Môj. Lebo toto ja neznesiem, aby môj syn si bral Miša. A teraz, áno, ale lebo on je skôr, literátor. ako tak urobíme Skôr ako tak urobíme a na spoločnú cestu vykročíme, už teraz dopredu ti pár vied chcem povedať. Moja, ty plač. Už teraz dopredu ti pár vied chcem povedať. Že budem pri tebe vždy stáť. To nehovor! Prečo to nehovor? To nemusíš všetko úplne. Dobre, Povedz to! prepáč, tatičko. Vždy bude... Že budem pri tebe vždy stáť. To máte za to, že ste ho uhádli? Toto teraz budete robiť. Vždy budem pri tebe A stáť. prečo teraz kľačíš, keď budeš ty stáť? Lebo ti to dáva najavo, ako hlboko pri tebe Ako som klesol. To by V hovoril tvojich veci. starostiach chcem ti vždy pomáhať. V tvojich starostiach vždy ti chcem vždy pomáhať. A ak ťa dakedy Ak ťa dakedy... slovkom či skutkom urazím, Presne? už teraz o odpustenie ťa prosím. Tak, či by sa nedalo teda. Tak zhruba takto, Vládko, to prebieha. No už... A už sú svoji? Nie. Nemôžem to Moment. Suky, zip. Počkajte. Áno, jasne. Sene. Mišo, Pred chvíľkou si nechcel, aby som bol jeho a teraz pusu. Nie, pretože počkaj. No, tu sa musí byť. Pretože ja, ako nevesta, trvám na tom, že skôr, než si dáme prvý manželský boh, chcem obručku. Presne. A Dobre obručka hovoríš. sa dáva až pri oltári. Nevadí, tak, že máme dobre. A ja, Presne. áno, ďakujem. Ty si jedna z najlepších. Počúvaj. Pane Bože, pozrite, aká škaredá nevesta. No dovolte, to je moja dcéra. Ja som nevedel, že ste jej otec. No dovolte, ja som jej matka. Ďakujem. mladý mladú neľubí. Ale ľúbim. Pusu. Na ruku.
A Boris má status. Ja som taká kráva. Ale Muž hovorí, musím povedať, že... Muž hovorí, že nie. Ty si... Som počul. Už nám krochká publikum. Ty si taká sliepka, on hovorí. Ja.